Konečne nemáš len slova, ale aj skutky nejaké. 2 eurá čajíček. Tak sleduj mňa. No, dobre, musím niečo vybaviť. Toto dostaneš, iba keď mi pomôžeš, rozumieš? Áno, castý pane. Pochválen, či ako sa to hovorí v týchto kruhoch. Pochválen. Toto je tá vzácnosť, kvôli ktorej sem hodia tí ľudia z Hornej Dolnej. Áno, to je ono. No dobre, poďme to opraviť. Tak, poďme sa. Takže sa mi donieslo, že nejde elektrika, že nefunguje, z vody, že nezvonia. Áno, ako viete? A však ľudia povedali. No, v dedine sa nič neutají. Samozrejme, že nie. Tak, no, dáte to dokopy? Snáď, no uvidíme, či to spravíme tu niečo, alebo budeme musieť ísť hore. Nie. Tu sú zvony. Aha, hore sú zvony, no. Vidíte, tu je asi problém. Tu je zapnuté, vypnuté, ale nesvieti. To by nám malo svietiť. Áno. Ale ja si myslím, že bude problém hore. Ak dovolíte, idem sa tam pozrieť. Áno, takto. Ja budem tu spovedať. Príde mi vzácna návšteva, ak vám to nebude vadiť. Dobre, nevadí, v pohode. A akože tak pomáhate ľuďom? No takto vám poviem. My starí sme boli naučení na volačo druhé. Ty dnešná mládež to je nič, to by len za počítačom sedelo a nespraví do doma nič. No nič, ale poďme do roboty. Áno, tiež by boli ostatní ako vy. No. Idem ja, s Pánom Bohom. A Pán Boh za to. To je ale majestátna socha. Že môj drahý Sepeši? Áno, vlastný pane. Povráva sa, že je tuším z ďalekého Izraela. Izraela, ako Izraela? Čo tu trepeš? Je to z Rakúsko-Uherska. Teraz ešte Österaja. Čo to trepeš? Tak ako je to teraz? Ja pravdu povediac, Čajček, čo ty tu vlastne robíš? Ja idem opraviť zvony. Dobre, tak choď a nezdržuj nás. Ja vás? Vyzdržujete mňa. Ja niektorí ľudia musia robiť aj cez svatky a ne sa tu primári. Dobre, Čajček, len choď. Keď si nebudeš vedieť rady, my tu budeme strážiť. Pán kostolník. Ja ne som kostolník. Ja som Čajíček. Sepeši, poď sem, potrebujem ťa tu vlastne veď vieš, strážení. Dobre, hotové. Nekradnite to, ja vás nepustím. Čajček, aj tak raz nechytíš, Sepeši. Zober tu pokladničku, ideme, poď. Snad za nima nebudem behať.
Aspoň si vezmem pokladničku. A tak budem mať pekné Vianoce. Ježiš, pomôž. Ďakujem, Ježiš. Ja nie som Ježiš, volajú ma Jendo. Vďaka ti, Jendo. Ďakujeme, pán Jedno. Ja nie som Jedno, ja som Jendo. To je jedno. Kájo, ty si božský. Ne, čajíčku to ty. Šťastné a veselé vám praje Čajček.